Nikto z nás asi už nežije v ilúzii, že sa dnes večer dozviem odpoveď na množstvo otázok, ktoré v sebe nosím, ale je veľmi príjemné si myslím stráviť večer v spoločnosti, ktorá hľadá pravdu, ktorá hľadá odpovede na tie naše otázky. A vôbec si myslím, že keď by sme prijali ten fakt, a ja ho s dovolením prijímam, že pod každou pravdou je ukrytá hĺbšia pravda. Takže vlastne každá pravda, ku ktorej dospejem, má veľmi krátky život a je vlastne iba omylom za cestou, za tou hĺbšou, ďalšou pravdou. Takže žiť v pravde sa stáva ilúziou. Ja môžem žiť v túžbe za tou pravdou ísť. A chcem veriť, že táto naša inscenácia nejak práve túto funkciu spĺňa. Chcem veriť, že tým pádom aj divákov v hľadisku čiastočne poteší a chcem dúfať, a to už možno je príliš veľká túžba, že ponúkneme určitú katarziu pre diváka v hľadisku, teda že prežije akési rozhrešenie, akúsi príjemnú chvíľu, akúsi radosť toho, že na tom predstavení bol, napriek tomu, že je to predstavenie, nebudeme tajiť, relatívne dôležité, a že trošku s tým rozumčekom musím počúvajúc túto hru aj hýbať a musím hľadať, táto hra ponúka, myslím si, určité styčné body s príbehom z každých nás a s príbehom každého diváka. Každý tam asi môže nájsť kúsok svojho príbehu životného. A v tomto si myslím, že Viripa je skutočne hodnotný autor, že práve tento priestor pre objavenie svojho osudu v osude tých dramatických hrdinov nachádza. Super, výborné, ďakujem. Ako vy vnímate to, o čom je táto hra? Ak sa to dá vôbec takto zovšeobecniť? Ja tam stále vidím nejaký vnútorný humor alebo schopnosť zabávať sa, aj keď sa hovorí o veľmi vážnych situáciách, o veľmi vážnych veciach. Je tam vždy také, čo ešte by som vymyslel, aby som to trošku skomplikoval. Respektíve, každý ten rozprávač povie príbehy tých manželských dvojic, povie z iného uhla pohľadu, čiže na jednu a tú istú vec, na jeden a ten istý príbeh, dajme tomu manželského páru, sa môžeme pozerať z rozličných uhlov. Musíme uvedomiť, že tento typ textu dneska nemá moc šancu, alebo len málo divadiel by bolo ochotných a schopných vlastne ísť do takého rizika. Je to veľmi exkluzívny text, aj s nárokmi proste na to vnímanie, aj tým, že tam svojím spôsobom absentuje akési dramatické konanie. My sme, keď sme nad tým rozmýšľali, tak samozrejme sme sa snažili ako keby pokračovať tej línii alebo tej témy, tej ilúzie. Snažili sme sa to vsadiť vlastne, alebo vsadiť kartu na to vlastne zbaviť tú inscenáciu akékoľvek divadelnosti. Proste narábali sme tak nie len s konkrétnym príbehom, ale vlastne ako keby aj s jednotlivými zložkami, ktoré to divadlo vytvárajú, proste, či je to svietenie, alebo scenografia, alebo v princípe aj hudba. Začíname ilúzie. My sme s Dalinou Abrahamovou videli výbornú inscenáciu v Poľsku, v Národnom divadle, ktorú režíroval autor Viripajev, aj hrala tam jeho žena. Volalo sa to Tanec Deli, to je myslím, že jeho posledná hra. Bolo to zvláštna forma, zvláštna poetika a verím, že aj keď autor to nám predpisoval pre 30-ročných, alebo neviem, taký pre mladých ľudí, 35-ročných, tak je to v poriadku, pretože myslím si, že všetci herci, ktorí sú tu, sú duchom 35-roční, možno aj mladší. A je to pre mňa zvláštne, že pokračujeme v línii, ktorá vznikla samozrejme v každom období iného šéfovania, ale tento súbor má istú vnútornú kontinuitu, čo vlastne je nezmyselné prerušovať. Lebo od Holého rota cez Popol a vášeň, od Popolu a vášeň cez Holého rota, alebo Popol a vášeň sa hrá 8 rokov,
cez Oleorota, vlastne k tejto inscenácii, aj keď to nemusí mať vnútornú príbuznosť, ale má to aspoň tou formou, že sú to monologické hry, ktoré si vyžadujú veľkú sústredenosť diváka a samozrejme aj herca. Tak ja som verím, že táto inscenácia si nájde svojho diváka a je to inscenácia, ktorá je o tom, že môžeme žiť, vy ste to videli, nejak som to akorát bonmotoval, že môžeme žiť vedľa človeka, ktorého máme, myslíme, že poznáme jeden rok, dva mesiace, potom zistíme, že ho nepoznáme 10 rokov a možno aj celý život. Prežijeme šťastný život a neuvedomíme si, že vlastne ten život bol klamom a ilúziou. To je na tomto optimistické, v tom pesimizme. Že máme šancu prežiť šťastný život. Myslím, že toto by mohlo byť posolstvo tejto hry. Nevedomosť. Áno, nevedomosť, základom pre šťastie. Takže z mojej strany je to všetko. Už vás spomeniem tú plejadu hier, že okrem tejto hry, ktorá je predpokladám intelektuálne trošku náročnejšia. Budeme mať frašku so spevmi v historickej budove, aby sme zabavili naše upracované a traumatizované publikum. A verím, že vznikne na veľkej scéne krásny, romantický, klasický príbeh o obeti, ktorá má zmysel aj v súčasnosti, Jana Jerová. Takže to je všetko z mojej strany. Nech sa páči. Ďakujem pekne, tak teraz má slovo pani dramaturgička. Čo mi je táto hra v rámci kontextu viera tvorby vypájava prelomová, alebo povedá? No ja napríklad mám. No, povedz. Ja napríklad 40 rokov trávim voľné chvíle od jary do jesene na záhorí. A sedíme tam pred domom a máme borovicový lesíček. Borovicový lesíček a zraním, keď je jasno, zapadá slnko a možno, že je to smiešne, možno nie, ale ja tam pociťujem vždy 40 rokov zemité šťastie. Bravo. Zemité, no. Vy tam nemáte toho červotoča, čo žerete, stromy, čo? Ty môžem povedať, že mňa toto zradilo, tiež som mal takýto druh istoty a teraz ideš lesom a to tak prší, to vyhličie, hovorí, pane Bože, tak ešte aj táto istota. No tak nechcel som ti brať ilúziu, ale treba s tou istotou byť vďačný, kým ju máš, ale nezošokuj sa, keď ju stratíš. Niekedy takto vyliesť na javisko a trúfnuť si ponúkať sa celý večer, ono to niekedy skôr ako s talentom súvisí s drzosťou, ale verím, že to nie je prípad tohto nášho večera. Mňa čo prekvapilo na tejto hre, keď predtým, než sa dostaneme do nejakej tej meditačnej roviny, ja keď som to prečítal, ja som sa cítil podvedený osudom a nahnevaný, lebo strašne mi bolo ľúto, že som to ja nenapísal. Mne sa to tak svojím spôsobom páčilo, tak som tam rozumel tým nezrozumiteľnostiam, tak som pochopil, že pre Boha chcieť sa dopátrať exaktných odpovedí, veď to je jednak nemožné, jednak je to strašne zjednodušujúce. Každá pravda je iba zjednodušením skutočnosti. Tu je to jedna z hier, tým sme boli občas zaskočení, že všetko je zrelativizované. Ale tu na tejto hre je milé to, že pravda je zrelativizovaná pravdou. A že tu naozaj tá Zweigova veta funguje, že pod každou pravdou je skrytá hĺbšia pravda. To skutočne môžeme ísť do nekonečna. No a keď to už niekto neuniesie, keď nenachádza zmysel hľadania tých odpovedí, no to tak sa poviesí, ako naša Margaret. Isté, že ono zotrvať v tej neistote, a myslím, že všetci máme určitú väčšiu alebo menšiu skúsenosť s bytím v neistote a v akomsi malom krči dopátrať sa k akejsi nemennosti. No, ono to vyžaduje sílu zotrvať v byti, keď, ak už navyše, keď nevidíš akýsi ten princíp zmyslu svojej prítomnosti v byti, no tak povedzme, či to súvisí so slušnosťou alebo drzosťou, neviem, no tak môžeš mať taký skrat, že ozaj nenájdeš zmysel pokračovania tejto púti.
Je to ten typ hier, myslím si, kde by bolo omylom chcieť sa dopátrať exaktnej a jednoznačnej definície, jednoznačnej pravdy. Je to hra, ktorá ponúka otázky, čo je, myslím si, ďaleko príjemnejšie a bližšie pravde. Pretože tým, že ak sa dohodneme, že každá pravda akože skrýva pod sebou hĺbšiu pravdu, tak každá pravda je omylom. Každá pravda je len cestou blížiacej sa k akejsi pravde, ale nedá sa povedať, že tu som dospel k niečomu definitívnemu a takto to je. Zatiaľ ešte vždy, keď sme sa rozhodli, že takto to je, tak to pomerne zle skončilo. Dokonca teraz nás ešte trápia aj s tým Newtonovým zákonom však, že tam sa to nejak celé zrelativizovalo. To už potom skutočne človek nevie čo. No, čiže ja si myslím, že prijať ten fakt, že pravda je relatívna záležitosť, že je to veľký dar, že je pravda relatívnou záležitosťou, pretože mám celoživotný program snažiť sa tú pravdu spoznať alebo spoznávať, ale taktiež je, myslím si, dosť dôležité byť svedomý toho, že sa len blížim k pravde a že je veľmi nebezpečné si myslieť, že som dospel k pravde. No a takto by sme tu mohli ešte sa rozprávať. A my sme sa ale takto rozprávali. Tie 2 mesiace považujem to za príjemný úsek svojho života. Ani chvíľu som neľutoval pri všetkej obtiažnosti, ono ozaj to nie je celkom jednoduchý spôsob, ako by som povedal, bytia na scéne, že sedíte 40 minút na scéne a po 40 minútach prehovoríte. Tak to sa mi ešte nestalo v živote, obyčajne narozprávam na scéne, keď sa tam ocitnem viac než dosť. Ale každá táto skúsenosť bola sprevádzaná akousi, teraz aby som nebol príliš patetický, ale ono to prinášalo nejakú vznešenosť. Dotýkali sme sa témy, ktorá vás nutila zamýšľať sa trošku hĺbšie, ako je v súčasnosti zvykom. A to zúfalstvo, ktoré dneska človeka chytá pri fakte alebo pri poznaní, že spoločenské vedomie je stále jednoduchšie a jednoduchšie a keď si stále uvažujeme primitívnejšie a primitívnejšie vďaka tomu všetkému, čo na nás tlačí zo všetkých strán, či už zo strany, ja neviem, televízií, obchodných reťazcov, zjednodušenejšieho vnímania sveta, pretože sú ľudia z rôznych dôvodov vyčerpaní, tak som veľmi rád, že tá spomínaná exkluzivita je tu ponúknutá a ja chcem veriť, že zo pár ľudí si pri tejto komunikácii aj nejak oddychne, zharmonizuje sa, že to môže ponúknuť. Žijem teda v nádeji, myslím, že všetci žijeme v nádeji, že toto naše predstavenie bude schopné určitej klientele, určitému druhu publiku ponúknuť nejakú harmonizáciu, nejakú katarziu. Tak v tejto nádeji, ale v takom dosť presvedčení by som povedal, som nachádzal sílu, aby sme sa vzájomne presvedčali, že to malo zmysel. Ďakujem pekne, ešte pani Andrej.